ja sa vás opýtam, ako trávite piatkový večer? No tak všelijako. Niekedy doma, niekedy som vonku. No a je to, nedá sa povedať, že je to pravidelné. A keď ste doma, máte nejaký napríklad obľúbený program v televízii? No, viacej šport ako tie ostatné, ale nejak, nie som nejaký maňák na televíziu. A čo robíte? Niečo majstrujete? No, tak niekedy som majstroval, dneska už len väčšinou sem tam nejaké časopisy, no a niečo, čo je technické, tak to sa ešte pozriem. A keď ste boli napríklad mladší, alebo chodievali ste aj von, chodievali ste aj do nejakých podnikov, alebo na nejaké kultúrne predstavenia? No, tak aj na kultúrne, ale väčšinou to bol šport. Väčšinou šport. A keď ste chodievali na tie športové podujatia, tak ste aj súťažili, alebo skôr ako divák? No, tak viac ako súťažiac ako divák. Čiže bol som volejbalista, bol som tenista, bol som kolkara. Takže to sa dalo takto nejako stlmiť. Čiže v takomto duchu sa asi viezli aj vaše víkendy a tie piatky? No to určite, pretože sobota tá bola vždy obsadená športom. Aj niekedy aj nedeľa. A piatky ste trénovali? No, piatok už nie, väčšinou to bol štvrtok. Utorok, štvrtok a sobota to už bolo ako zápasy. A čo robíte teraz po večeroch? No teraz doma pri televízii. A keď vy ste spomínali, že ste čítali, alebo že čítavate tie časopisy, tak tá športová tematika stále prevláda? No tak do značnej miery áno, pretože ten záujem je tam ostal. A vždy som zvedavý, že čo je, kde a čo sa robí. A keď chodívate von, vy ste povedali, že niekedy ste doma, niekedy ste vonku, tak kam chodíte v ten piatok? Tak idem na návštevu väčšinou. Čiže piatkové dni sú také návštevné? No piatok ani nie, lebo to som ešte doma, ale v sobota, nedeľa, to sú také návštevné dni. Ako trávite piatkový večer? Piatkový večer trávim väčšinou v prírode, alebo čo najlepšie je využiť ten čas voľný. Čítanie knihy, meditácia, ten pobyt v prírode a s rodinou ešte možno raz za čas. A chodíte niekde aj trebárs do barov alebo na nejaké kultúrne podujatia? No, do barov ani nie, to už ma nebaví, ale na kultúrne podujatia skore, hej, že také koncerty, teraz je veľa koncertov, takže na koncert ideme s kamarátkou a no, možno tá východná, v Ľubči bude jarmok slovenskej, takže takéto folklórne skôr podujatia. A máte aj nejaké svoje obľúbené činnosti, ktoré robíte okrem teda tej meditácie, číta nejaké treba manuálne, alebo čím si krátite čas cez víkend? Ako kedy prechádzka v prírode hlavne, alebo s obsom prechádzka, vlastne to je tiež spojená s prírodou. Ako kedy fotbal, hokej, ako kedy. Väčšinou športovo väčšinou. A aj aktívne, alebo len ako divák? No viete čo, aktívne, jasné, že aktívne. Akože nie je to profesionálna úroveň, ale je to také laické. A ste rád, že sa konečne uvoľnili opatrenia a dá sa chodiť na také spoločenské podujatia, stretnutia s kamarátmi? Ako to vnímate po tej odmlke dvojročnej? Sú ľudia ešte stále zvyknutí chodiť medzi ľudí? Tak ja si myslím, že určite áno. Teraz dali vlastne po cestu odmlku, dali troška zabrať tej prírode, si myslím. Je tam veľa aj odpadkov a neporiadku, ale ja si myslím, že budú radi aj ľudia, že sa tieto opatrenia uvoľnili. Takže ja si myslím, že stretnutia budú super. Ako trávite piatkový večer? Ako každý skoro ženatý človek, doma väčšinou pri televízore. Máte nejaké obľúbené programy v telke? Na krimi, čo idú rôzne kriminálky a také. A predtým, než ste sa teda oženili a založili ste rodinu, aké boli vaše piatkové večery? Ja som bol vojak, takže ja som tých večerov mal málo. A vojaci ako trávia piatkový večer? Čistením výstroje a podobne, ukladaním a tak. Sobota je poriadkový deň, kde sa všetko upratuje a ukladá, tak začína sa už piatok väčšinou. Teda v minulosti, ja som ešte slúžil za socializmu. A keď ste mali opušťák, chodili ste treba z niekam na nejaké kultúrne podujatia alebo do podnikov? Nie, domov som chodieval.
na opušťak. Opušťak bol do trvalého bydliska. Čiže niekam na nejaké výlety alebo na nejaké posedenia v bare? Nie, to nie. Vtedy to nebolo v móde. Sem tam si zatancovať do Slovanu vnitre a podobne, ale to bolo všetko. Myslíte si, že v dnešnej dobe mladí ľudia piatkový večer trávia skôr doma alebo vonku? Ako to vnímate? Skôr asi vonku. Myslím si to. A taký úplne ideálny nejaký piatkový večer, keby ste si mali pozvať rodinu, priateľov, alebo teda piatkový, dali by ste si to na piatok, alebo skôr na sobotu, na nedeľu? No tak skôr na sobotu. Sobotu k večeru. A ešte chodíte do práce? Nie, už som dávno dôchodca. Čiže relaxujete stále? Stále, áno. Výborné. Po nákupoch a podobne, ako aj teraz. Len nedostať všetko, čo človek potrebuje. Ako trávite piatkový večer? Tak väčšinou som doma s rodinou a oslavujeme a že sme spolu a tak. Výborne. A predtým treba, že ste mali založenú rodinu, chodili ste niekde do podnikov alebo na nejaké kultúrne, spoločenské podujatia? Tak väčšinou som bola doma. Ja som len prednedávnom vyšla zo školy, takže ja som väčšinou sa učila. A teraz som s priateľom a s jeho rodinou. Takže takto rodinne. A keď mávate nejaké rodinné oslavy, dávate si to na piatok alebo skôr na sobotu, nedeľu? Väčšinou piatok, sobota. A keď napríklad nemáte oslavu, čo robíte večer v piatok? Pozeráme televízor a tak ako rodinka. Máte nejakú obľúbenú reláciu alebo program? No ani nie. To nie. To, čo sa mi páči, to pozerám. Aj nejaké filmy alebo skôr nejaké zábavné relácie? No určite filmy, radšej filmy. Aj seriály? O, určite. A nejaký váš obľúbený seriál? To nemám. Popravde to nemám. Čiže čo vás zaujíma v danú chvíľu, tak to asi pozeráte. Presne. Taká odpoveď, áno. A keby ste niekde chceli vyraziť do mesta, kam by ste šli sem v Žarnovici? Alebo viete, kam, kde chodia mladí ľudia, kde sa stretávajú? To neviem, či zrovna viem, ale väčšinou kebyže fakt, že si mám napríklad ísť s priateľom sa, no alebo čo, tak by bola zrovna cukráreň. To je také kľudné, pokojné, najlepšie miesto asi pre nás. Čiže máte rada asi kľudné piatkové večery? Áno,